A prečo je krokodil viacej široký ako zelený? Lebo široký je aj z hornej, aj z dolnej strany a zelený je iba z jednej strany. Z hornej strany. A Bobo? A? Prečo je krokodil viacej zelený ako dlhý? Lebo zelený je aj po šírke, aj po dĺžke a dlhý len po dĺžke. Ale podľa trojuholníkovej nerovnosti to vyplýva, že vlastne je širší než dlhší. Ale toto experimentálne dôkazy vyvracajú. Takže vlastne krokodíly neexistujú.